Tuk som si rozpustila a nechala som ho vychladnúť. Vajcia, cukor a med vymiešam do penista. Po častiach pridávam zmes z múky, sody bikarbóny a korenia. Keď je cesto tuhšie, vymením si metličky. Rozpustený tuk som pridala až na záver, lebo mi ešte chladol, ale môže sa kľudne aj spolu s múkou. Cesto zabalím do potravinárskej fólie a nechám cez noc stúhnuť v chladničke. Pred vykrajovaním takú hodinku dve nechám pri izbovej teplote. Do cesta ešte treba pridať múku, odhadom tak 50 až 100 gramov, aby sa cesto nelepilo. Všetko dobre pomúčim, dosku, valček, ruky aj cesto. Ak sa cesto ešte takto lepí, treba pridať múku.
Ak sa dá pekne vykrajovať bez lepenia, vtedy má cesto dobrú hustotu. Ukladám na plech vyložený papierom na pečenie dosť ďaleko od seba, pretože sa perničky nafúknú. Prvé 2-3 minúty určite neotvárať rúru.